Som otvorený láske, ktorá je pre mňa zdravá, silná a pravdivá. Byť sám sebou je môj najväčší magnet. Pravá žena nehľadá dokonalosť, ale pravdivosť. Láska ma nehľadá na profile. Cíti ma v prítomnosti. Každý deň sa stávam mužom, ktorého láska prirodzene priťahuje. Keď rešpektujem seba, priťahujem ženu, ktorá rešpektuje mňa. Nie som lovec. Som svetlo, ktoré priťahuje to, čo s ním ladí. Môj pokoj je sexy. Môj zámer je jasný. Viem, čo chcem. A mám odvahu to prijať. Zaslúžim si lásku, ktorá ma buduje, nevyčerpáva. Každé rande je tréning srdca, nie súťaž o výhru. Nehrám hry, tvorím príbehy. Som schopný intimity, som hodný spojenia. Láska nie je cieľ, je spôsob, akým kráčam. Moje hranice sú láskavé, moje srdce je otvorené. Žena, ktorú hľadám, hľadá muža, akým sa práve stávam. Neutekám pred odmietnutím, stojím vo svojej hodnote. Moja energia je pozvánka, nie tlak. Láska prichádza, keď prestanem hrať niekoho iného. Som vedomý muž a to je moja superschopnosť. Každý deň si volím odvahu byť videný taký, aký som. Nemusím zapôsobiť. Stačí, že sa ukážem. Dôverujem procesu. Dôverujem si. Nie som zúfalý. Som pripravený. Moja túžba po spojení je silou, nie slabosťou. Viem, že to, čo chcem, chce aj mňa. Zahadzujem masku. Objavujem silu zraniteľnosti. Láska nie je projekt. Je dobrodružstvo. Nemusím byť iný, aby som bol milovaný. Som magnet na ženu, ktorá miluje muža, čo miluje život.